Integrál z funkcie 1 plus logaritmus x, to celé lomeno x v hraniciach od 1 po e. Funkcia logaritmus x v týchto hraniciach od 1 po e môže byť nahradená nejakou inou premenou, čiže logaritmus x sa rovná y. Takáto substitúcia by bola invertovateľná, je to dobrá substitúcia, ale môžeme ju spraviť ešte lepšou, a to vlastne tak. Tu si všimneme, že vlastne 1 lomeno x, ktoré tu máme, je deriváciou logaritmu. Takže sa zdá, že celkom šikovná substitúcia by bola, ak celý čitateľ 1 lomeno logaritmus x prehlásime za novú premenu y. Potom, keby sme to derivovali, tak 1 lomeno x dx by bolo dy, a práve to 1 lomeno x dx tu máme. Takže integrál sa nám hodne zjednoduší na vlastne y za ten čitateľ dy, a musíme si dať pozor iba na hranice. Logaritmus 1 je 0, takže 1 plus 0 na spodnej hranici pre y dostávame 1. A na hornej hranici máme 1 plus logaritmus e. Logaritmus e je 1, 1 plus 1 je 2. Takže integrál ide od 1 po 2, je to integrál z y. No, ten integrál samozrejme vieme riešiť pomerne jednoducho, to je primitívna funkcia y na druhu lomeno 2 od 1 po 2. Takže riešenie je na hornej hranici 2 na druhu je 4 lomeno 2 mínus na spodnej hranici 1 polovica a toto sú 3 polovice.